Zbytočne búraš múry hlavou. Zbytočne hľadáš cestu, po ktorej nevládzeš prejsť. Život je plný zákrut a prekážok. Potrebuješ relax. Neboj sa cesty, ktorá ťa dovedie k šťastiu. Neboj sa urobiť niečo pre seba. Je to iba o správnej zastávke, kde popremýšľaš, ako pôjdeš ďalej. Oddychni si a naber plnú náruč energie do ďalších krokov. Toto je tvoja cesta.